zoberieme nejakú rastlinku, pozrieme sa, či nám zakorenila. V perlite sme zakoreňovali rastlinku Coldedama, odrodu, ktorá veľmi ťažko korení prirodzene. S odrezkou, veľmi ťažko. Takže sme museli dať do perlitu, vidíte, po mesiaci len takéto korienky slabé, tak uvidíme. Ešte nie je vyhrané, ale teda uvidíme, že či to pomôže. Dáme si sem trošku aj kokosového vlákna. Pomiešame s perlitom. Coldedama. Veľmi vzácna odroda. Ťažko korení. Takže dáme to sem. Pridáme ešte substrát. Dáme si ešte kokosové vlákno. Aj ty daj kokosové vlákno, daj. Tak. Výborne. A ešte pridáme. A celú sezónu to môže byť v tejto nádobe, ak teda sa jej tam bude páčiť. Coldedama blanca konkrétne. Odroda, ktorá je svetlo, taká zeleno-žltá. Opatrne zatlačíme. Tuto zober. Veľký záujem je o ňu. Ako teda ľudia mi píšu, je veľký záujem o ňu, lenže nedokážem to tak ľahko rozmnožiť. No tak uvidíme, možno, že nejakých 10 nám vzíde, budeme radi. No. Ešte trošku dáme, ešte trošku pomiešame. Dorinka, ešte trošku môžeš dať. Potom to trochu pokropíme veľmi citlivo vodou. Ono to v tom perlite možno bolo aj viac ako mesiac, takže to je dosť dlhá doba. Takže pozrieme sa na ňu. Púčik. Tak, veľa šťastia. Ak Boh dá, tak z toho niečo bude.